Takže čau od mikrofonu vás zdraví OMG Vronnik a společně se mnou je tady můj kolega Adaber Šax. Čau. A my jsme se spolu vydali na Next Gen Expo 2012 do Bratislavy, odkud vám přivedeme spoustu novinek z herního světa, představení konzole Wii U, rozhovory se společnostmi jako je EA, Logitech, Dell, představení herního laptopu Alienware, představení tabletu od Dell z Windows 8, zrození Master Chiefa a o mnoho víc. Takže poďte sa s nami na to pozrieť. Takže máme tu zástupcu celého tohto Next Gen Expo 2012 zo sektor.sk, je to Vlado, ja ťa zdravím. Ahoj. Tak mám pár otázok na teba a hlavne prvá je, že ideme nejako upútať tých, ktorí tu nie sú a uvažujú nad tým, či by mohli prísť. Tak čo tu bude dneska, to je sobotu 24. a čo tu bude zajtra, to je nedela 25. Ja verím, že tí takí skalní fan sektoru sú tu, minimálne tí z Bratislavy a blízkeho okolia a tí by prišli napriek tomu, nech by bol akýkoľvek program, ale my máme program bohatý, máme rôzne turnaje, či už FIFU v spolupráci s Playzone.cz, alebo potom máme tu súťaž v LOLku a ďalších x súťaží na PlayStation, Xboxe a podobne. Áno, som práve pozeral, že vo veľkom sa tu hraje Dance Central po celom tomto areáli, že sú tu samé turnaje aj v tomto, je tu samý Kinect, Xbox 360, takisto sme tu videli aj Halo 4, ako môžeme vidieť aj veľké plagáty. Na čo sa môžeme tešiť zajtra? V podstate súčasťou Next Genu je aj znovuzrodenie Master Chiefa, čiže podľa mňa veľmi efektná vec v rámci programu Next Gen Expo. Ale taktiež nás teší exkluzívna premiéra Nintendo Wii U a aj ten rozsah, akým prišli, s akým stánkom prišli na našu akciu. Čiže my sa veľmi tešíme z toho celkového náplnenia priestoru, či už vystavovateľmi, ale aj v podstate návštevníkmi, ako keď sa môžeme pozrieť za seba, tak myslím si, že je to dostatočne plné.
Áno, ako môžeme vidieť, je to vážne dostatočne plné, každý sa zabáva, každý tancuje, každý skáče. Takisto sme boli sa pozrieť na to view, videli sme, že sú tu takisto aj zástupcovia z EA, Microsoftu, Dell, takže určite sa majú na čo tešiť. No takže toto bol Vlado zo Sektor.sk a zástupca Next Gen Expo 2012. Ďakujem. Takže je tu s nami Juraj Redeky, no a on nám bude predstavovať hernú techniku pre vaše počítače, ako sú slúchatka, myši a takisto aj umývateľná klávesnica, takže ja vás zdravím. Ahoj, zdravím všetkých čitateľov. No a čo by ste nám predstavili, čo vlastne tu na Next Gene vy predstavujete? No my máme toho strašne veľa, ako Next Gen je herná akcia, tak asi najpravdepodobnejšie teda by sme mali začať niečím z tých herných periférií. Logitech má za sebou veľmi bohatú históriu, máme jeden z najkvalitnejších volantov, ktorý je na trhu, volá sa G27, je to inak volant, ktorý môžete vidieť tam vzadu potom na tých playseatoch. Ten volant vlastne funguje na PCčko alebo na PlayStationy a vlastne bežne, kde sa prezentujú PlayStationy s tými závodnými hrami, tak väčšinou tam býva ten letecký, teda ten herný volant prezentovaný spolu s PlayStation konzolami. Tuto máme takú špecialitku, sú to v podstate špeciálne herné myši. Máme ju v čiernej farbe a v bielej farbe. Toto je vlastne myš, ktorá bola dizajnovaná pre MMO hry špeciálne a táto myš je zaujímavá tým, že má 20 tlačidiel. Je to proste herná myš, ktorá je 20 tlačítková. Tlačítka sú podsvietené, sú dizajnované tak, aby proste palec ich našmatral veľmi jednoduchým spôsobom, dobre členené. Taká celkom špecialitka ako pikoška pre tých, ktorí naozaj využívajú tento typ hier a hrávajú ho, tak je to proste úplne ideálna vec. Vlastne je to jedna myška v dvoch farbách, áno? Áno, je to jedna myška v dvoch farbách a tie tlačítka, ktoré má tá myška, tak sa dajú vlastne zapnúť podsvietenie, ktoré môže svietiť v rôznych kombináciách, dá sa tam dosiahnuť nejakých 16 miliónov farieb, čiže dajú sa nastaviť rôzne profily a tým profilom napríklad priradiť určité farby, takže keď hráš nejakú hru a chceš mať nejaký profil na nej, tak vieš, že keď to svieti na červeno, je to iné, ako keď to svieti na oranžovo, alebo na zeleno, alebo na modro. Ďalej, toto si necháme nakoniec, taká špecialitku. No a teraz si pozrieme tie slúchatka a tieto ostatné veci, čo tu máme pre počítače. Tak toto je momentálne náš najlepší headset, volá sa Logitech G930. Je to vlastne bezdrôtový headset, ktorý komunikuje cez USB, takže vlastne do počítača sa dá pripojiť veľmi jednoduchým spôsobom cez USB port a je postavený pre hráčov, pre hranie tých najnáročnejších hier. Má vysokú odolnosť, takže vlastne keď ho v zápale hry chytíte, strhnete z hlavy a hodíte o zem, tak to v pohode prežije. A okrem iného teda má 7 jednotkové sluchatka, takže vlastne z tých reprákov počujete naozaj dokonalý priestorový zvuk. Je to proste 7 jednotkový headset. Tak pozerám, že Logitech ide dopredu, takisto aj s technikou. Tak ďalej ako pozerám, je tu ďalšia myška. Toto je v podstate prvá profesionálna bezdrôtová myš, ktorá je. Volá sa G700. Táto myška má takýto miniatúrny USB príjimač, ktorý sa vlastne dá zapichnúť do notebooku a môže byť v tom notebooku natrvalo. Takže netreba ho vyberať, aj keď sa ten notebook prenáša. Proste z neho trčí naozaj asi 3 mm, čo pri transporte notebooku proste nevadí. Tá myška pracuje v dvoch režimoch. Keď sa pripojí cez USB kábel, tak sa vlastne nabíja a môže slúžiť ako káblová myš, ale keď vyťahnem kábel a mám vlastne v počítači ten USB mini receiver, nano receiver, tak tú myš som schopný používať úplne klasickú ako bezdrôtovú myš a s tým, že teda je tam odozva tak rýchla a tak presná, že dá sa to využívať naozaj na profesionálny gaming. Tak vážne Logitech začína vyrábať špeciálne veci a práve tou špeciálnou vecou myslím aj túto klávesnicu. Logitech už v minulosti uviedol klávesnicu, ktorá mala farebný LCD displej. Ten model sa stále predáva, volá sa G19. Toto tu, čo máme, tak to je G510. Je to klávesnica, ktorá má displej, na ktorom sa môžu zobrazovať rôzne statusy, napríklad život, energia, počet nábojov, nejaké herné profily, správy z Facebooku, proste čokoľvek, čo človeka napadne. Sú tam programovateľné tlačidlá, do ktorých sa dajú naprogramovať makrá a toto sú vlastne také veci, kde sa dá využiť nejakým spôsobom ako legálne čítovanie, to volám. Je to vec, kde si môžeš do jedného tlačítka naprogramovať takú záležitosť, že treba hráš nejakú strieľačku, hej, a s tlačením jedného tlačítka sa vykloníš spoza rohu, vystrelíš, schováš sa naspäť, nabiješ zbraň. Proste
raz ťuknem do klávesy a spraví mi to celú túto akciu. Takže online cheatovanie. Je to presne tak ako legálny spôsob, ako cheatovať v hrách. Alebo teda samozrejme tie makra sa dajú naprogramovať aj podstatne komplikovanejšie, ale v rámci týchto základných vecí si myslím, že to bohate stačí. Super, no a práve to, čo sme si chceli nechať nakoniec, je táto veľmi zaujímavá klávesnica. Tak toto je vlastne prvá umývateľná klávesnica, volá sa Logitech K310. Washable keyboard, čo znamená vlastne umývateľná klávesnica. Je postavená tak, že má vlastne taký hodne atypický tvar, nie sú to klávesy, ktoré sú zapustené, ale vlastne tie klávesy vystupujú z nejakej podložky smerom hore. Takže vlastne ten dizajn skôr pripomína možno nejaký starý písací stroj. Tá klávesnica je dobrá v tom, že naozaj keď ju niekto obleje, tak nemusí sa báť toho, že sa mu tam nejaká tekutina rozleje a vyskratuje mu to niečo alebo mu to niečo spôsobí, hej. Ďalšia vec je tá, že tú klávesnicu môžem naozaj chytiť, ponoriť ju niekde do vane a vydrhnúť ju kefou. Ona má túto zozadu takú kefku, ktorou sa dá proste priebežne utierať takto prach z nej, hej, a dá sa pomedzi tých kláves vymetať, ale samozrejme tá klávesnica toho zvláda ďaleko viac, má tam špeciálne otvory, ktorými tá poda potom môže vytiecť, keby tam náhodou nejaká sa dostala. Má krytku na USB konektore, takže vlastne naozaj, pokiaľ niekto nepichne niekde do umývačky, tak myslím si, že tá klávesnica prežije všetko. Takže je vodotesná, no? Je vlastne vodeodolná, je prispôsobená tomu a navyše aj ten popis tých kláves má špeciálny UV poťah a je vlastne špeciálnou technológiou spravený, aby tam tie popisky vydržali. Takže aj naozaj, keď zoberiem nejakú strašne tvrdú kefu a začnem to drhnúť, tak tie popisky tam zostanú dosť dlhý čas. No ja som sa chcel ešte opýtať. Myslím si, že keby nám spadla, tak sa samozrejme nerozbije, takže ako to vlastne netreba. Ja som sa chcel ešte opýtať, lebo práve pozerám, že ona je vyrábaná priamo na Windows počítače a je také niečo vyrábané aj pre MacBooky? Každá Windows klávesnica sa dá využiť aj na MacBookoch, tam je to vlastne veľmi jednoduchým trikom riešené, ale nie je problém, proste klávesa Windows potom funguje ako command key, takže vlastne dá sa využiť aj na Macoch táto klávesnica. Tak to je super, no a ešte čo tu máme jednu vec a to je pre Apple iPad. Tak mám tých vecí trošku viac na ten iPad. Ako náhle prišli iPady, tak Logitech sa stal jedným z výrobcov, ktorí tomuto zariadeniu teda venovali pomerne veľa. Máme k dispozícii rôzne doky, špeciálne pre iPady, pre iPhony a vlastne všetky tieto zariadenia. No a tuto máme vlastne také špecialitky, ktoré teda toto je napríklad vec, ktorá sa dá využiť nie len s iPadom, ale dá sa využiť prakticky s akýmkoľvek tabletom alebo s mobilným telefónom, ktorý má dotykovú obrazovku. Je to joystick. Je to joystick, ktorý prakticky každú dotykovú obrazovku premení na veľmi jednoduchým spôsobom, má to prísavky dve, ktorými sa to pripne a dá sa využívať ten dotykový displej na hranie hier. Takže my tu máme nejaké technologické demo, na ktorom sa to dá prezentovať. Tak to ešte trošku prisvetlíme displej, aby to bolo lepšie vidieť. Takže toto je vlastne páčka, ktorá nám funguje na základný pohyb v hre a potom vlastne máme dotykovú obrazovku, na ktorej môžeme využívať ako funkčné tlačítka. Čiže s týmto sme schopní sa vlastne hýbať ako s joystickom a vlastne ten pocit toho hrania je naozaj vynikajúci, pretože človek má naozaj reálny pocit, že má nejaký ovládač v ruke a nie je to len behanie nejakým prstom po nejakej dotykovej obrazovke. Dajú sa takéto napojiť aj dva na jedno zariadenie? Dá sa ich napojiť prakticky koľkokoľvek. Tak sú to naozaj prísavky, koľko sa ich zmestí, toľko ich tam bude. Takže pokiaľ hra podporuje ovládanie dvomi prstami, tak samozrejme ako dá sa napojiť jeden na jednu stranu, druhý na druhú stranu. Ten joystick vlastne je dobrý v tom, že naozaj sa dá pripojiť kdekoľvek a obsluhovať si kdekoľvek tá hra. Takže je to naozaj len o tej aplikácii, aby to podporovala. Ďalej tu máme takúto veľmi šikovnú klávesnicu, ktorá funguje ako magnetický obal, takže vlastne keď máte iPad, tak ste schopní ho touto klávesnicou chrániť displej a zapínať ho, vypínať ho. Zároveň je tu vlastne žliabok, do ktorého sa ten iPad dá pripojiť a dá sa využívať ako klávesnica. Má tam vlastne špeciálne rozloženie kláves pre Mac, takže vlastne funguje nám tam home button, ktorý môžeme vyvolať, nejaké položky v menu, môžeme si otvoriť nejaký dokument prázdny, a môžeme ukázať, že napríklad funguje tam aj lokálna klávesnica so slovenskými znakmi, takže keď budem písať, tak znaky ako sú
ČŠŽ bez problémov, mäkčenie dĺžne. A zároveň teda je možné aj to, na čo sme zvyknutí z počítačov a z notebookov, že zoberiem si Shift a vlastne so Shiftom selektujem text, použijem Ctrl-C, Ctrl-V, čo je proste super funkcia a tým pádom sa vlastne z takéhoto bežného iPadu, ktorý je postavený ako tablet na nejaké jednoduchšie využívanie, stáva takmer plnohodnotný notebook. Je to naozaj už len o samotných aplikáciách. Ja veľmi rád napríklad používam na tablete aj Skype aplikáciu a k tomu vlastne používam tieto sluchatka. Je to bluetoothový headset, opäť od Logitechu, ktorý sa dá takto zložiť veľmi jednoduchým spôsobom. Funguje s dvomi zariadeniami, funguje cez Bluetooth s jedným zariadením a do druhého máme vlastne do písička podobný nano receiver, ako mala tá myška, ktorý sa dá schovať sem do jedného sluchatka. A zároveň, teda je to skladacia vec, máme tu výklopný mikrofón, ktorý sa dá nastaviť podľa potreby a zároveň tu máme nejaké základné obsluhu na hlasitosť, tlačítko mute, tlačítko, ktorým si môžem púšťať hudbu, ďalej tu mám prepínač, ktorým môžem preskakovať pesničky, keď počúvam, keď to využívam na počúvanie skladieb. Veľmi jednoduchým spôsobom sa to spárovať s iPhoneom, s iPadom, s akýmkoľvek prakticky bluetoothovým zariadením, ktoré pracuje na audio, takže je to naozaj taká hodne šikovná vecička. Super, tak my ďakujeme za prezentáciu, no a dúfame, že sa ešte uvidíme. Ja tiež verím, že sa ešte uvidíme a v spolupráci s Gameboxom teda pripravujeme súťaž, takže čoskoro určite niektoré z týchto vecí budete môcť aj vyhrať. Super, ďakujeme. Takže mám tu jedného z dvoch zodpovedných za Xbox na Slovensku. No a my chceme spýtať, že s čím prevratným ste prišli tento rok na Next Gen Expo? No, v tomto roku je toho samozrejme viac ako povinné roky, nakoľko sa nám podarilo znovu zrodiť legendu menom Master Chief. Takže za nami sa nachádza práve výzdoba s týmto našim hrdinom, ktorý je prvýkrát vlastne v histórii sme dokázali doniesť niekoho v maske, nejakú takú hernú ikonu, takže vlastne je tu taký krátky program, kedy je na pódiu znovu zrodenie Master Chiefa. Je to spojené s takým fotením, fotosession, takže má to celkom veľký úspech. Samozrejme, vzhľadom k tomu, že pred pár dňami sme launchovali Windows 8, sú s tým pridružené produkty typu Smart Glass, ktoré sú vlastne cross-platformové riešenia, zdieľania obsahu a rozširujú možnosti obyčajného PCčka na ďalšie devicey až po Xbox. Ľudia si to tu môžu vyskúšať. Jedna z takých vecí, ktorú ľudia vnímali, že už je vlastne troška po funuse, ale nie je to pravda, je prinesenie Xbox Live na Slovensku, čo vlastne otvára nové možnosti ľuďom, ktorí ešte predtým v živote nič podobné nepoužívali a sú takí nie veľmi zbehlí gamery, aby si skúsili takúto možnosť online nakupovania obsahu a multiplayeru. No a samozrejme sú to herné novinky už zavedených sérií, ako je Forza,
v tomto prípade Forza Horizon a Dance Central 3, ktoré naozaj podľa toho, čo tu vidíme, zdieľajú veľký úspech a žnú teda veľký úspech. Myslím si, že ľudia na tomto predvianočnom na tejto predvianočnej akcii, ktorá sa nesie v duchu Vianoce prišli o mesiac skôr, alebo nejak tak podobne, majú asi veľmi podobné pocity. Ako môžeme vidieť, tak polovicu celého Next Gen Expa tvorí len Halo 4, či už Forza alebo Dance Central, ktorý je veľmi, veľmi populárny. Ako môžeme vidieť, skáče sa stále. Máte dobrý pocit z toho, že ste donesli niečo, čo ľudí baví? Áno, ono sa to hovorí, že kto si hraje, ten nezlobí. Takže v podstate si myslím, že keď niekto rozprával, že hry ako také sú veľmi škodlivé a sedia ľudia celé dne, celé noci za niečím, tak ja si myslím, že Microsoft dokázal aj teda spolu s inými firmami urobiť takú vec, že postavili ľudí v obývačkách, začali ich rozhýbavať a napríklad si myslím, že keď vonku je také hnusné počasie, jak je teraz, minimálne v Bratislave už druhý týždeň, takže s malými deckami sa moc nedá veľmi chodiť von. Kinect je celkom slušná alternatíva na to, aby aspoň nesedeli a nečučali len tak do obrazovky pasívne. Práve minule vyšla na internete jedna správa, že vraj známy Xbox magazín americký, že vraj vydal posledné svoje číslo aj so zopár vraj novinkami o novom Xboxe, kde má byť už vraj aj Kinect 2.0. Takže ak sa môžeme spýtať, či je to pravda, lebo že vraj ten magazín oficiálne skončil a že to boli jeho posledné informácie, ktoré chcel dať vonku oficiálne. Pravdepodobne skončil kvôli tomu, že povedal niečo, čo nemal. Nie je to pravda. Pravdou je, že tak ako Microsoft, tak asi netají nikto na svete. Svojím spôsobom už máme nejaké informácie, zdieľať ich s vami nemôžeme, ale pokiaľ by som vám povedať, že budúcnosť bude ružová, tak áno, bude veľmi ružová. A myslím si, že veľa ľudí poteší to, čo asi príde. Tiež to neviem úplne presne, ale nejakú predstavu máme podľa technológií, patentov a podobne. Ale ja si myslím, že veľmi fascinujúce. Oproti tomu všetci čakajú, čo bude v budúcnosti. A to sa možno dozvieme už na E3 alebo niekde na takomto veľkom evente, ale veľmi fascinujúce je, že treba si uvedomiť, koľko rokov má Xbox. 6 rokov na trhu spolu s 2 rokmi vývoja minimálne, 8-ročný hardware a keď si pozriete Halo 4, tá hra je veľmi pekná. Veľmi, hral som ju sám osobne a podľa mňa graficky aj multiplayerovo je to jedno z najlepších Halo, ktoré kedy vyšlo. A takisto my sme to hodnotili 9 z 10, lebo je to vážne výborná hra. A práve to je zaražajúce, že aká stará tá konzola už je a stále tá grafika je novšia a lepšia. Ja si myslím, že konečne sa ľudia naučili troška využívať zdroje, ktoré majú. Ja som starý hráč a PC gaming je o tom, že proste treba si vždy kúpiť niečo nové. Je to fantastické, jasné, že na to sa konzoly asi nechytajú, ale na to obývačkové hranie klasické to vôbec nevadí. Ľudské oko a ľudia chcú byť klamaní a programátori v konzolách veľmi klamú. Ale my sme veľmi vďační, lebo zase na druhú stranu našimi klientmi sú obyčajní ľudia, ktorých potom postupne učíme hrať hardkorové hry. Multiplayerové hry sú dobré na Xboxe a je to celkovo vymyslené dobré, ale kým sa tomu dostanú, musia prejsť cez obývačkové, klasické, obyčajné hry, tie musia byť svížené, rýchle. Takže keď mám niečo povedať, skôr ako by som čakal nový Next Gen zatiaľ, som fascinovaný tým, čo dokázal urobiť Xbox teraz v tomto momente, keď vlastne už by nemal stíhať vôbec. Ja som pyšný, že som pri tom, ale je to skôr taká víťazná nejaká oslavná pieseň starého Xboxu. Myslím si, že Halo 4 a celé to, čo sa deje teraz okolo, je naozaj niečo veľmi výnimočné aj z toho dôvodu, že to je veľmi stará konzola. Tak my vám veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. No a toto bol vedúci slovenského Xboxu. Takže som tu s promotérom Williamom, no a dnes sa porozprávame o Sony PS Vite. Takže s akou prevratnou novinkou ste prišli na Next Gen Expo 2012? Tak priniesli sme sem takisto ako aj staré PlayStation 3 stojany, ktoré už máme skoro na každej akcii, ale vždycky sa ujmú. Každý má predsa rád PlayStation. Donesli sme si Uncharted stand, Drake Deception 3, vlastne tretie pokračovanie veľmi dobrej adventúrnej RPG Uncharted.
Ďalej tu máme PlayStation Move, na ktorý je Sony veľmi, veľmi pyšný, pretože prekonáva takisto Víčko, prekonáva takisto Xbox v tom, ako sníma pohyby. Má 6-osý gyroskop v každom ovládači, ktorý sníma nielen to, ako s ním hýbete, ale presne aj otáčanie, to Xbox ani Víčko nedokáže. Ďalej máme novinku PlayStation Vita, ktorá bola tento rok predstavená. Má 2-dotykové displeje, má prednú zadnú kameru, má pripojiteľnosť veľmi dobrú a Wi-Fi, takisto má 3G modul, ak si teda dokúpite tú verziu. Dajú sa tam hrať veľmi pekné prepracované hry, dá sa prepojiť pekne s PlayStation 3, dokonca niektorí to zvládli už aj s PlayStation 2. Ako ovládač takisto sa dajú hrať multiplayer hry cez to. A máme tu aj GTčko, Gran Turismo 5, celý stojan, na ktorom si veľmi ľudia radi hrajú. Hlavne tento rok sme sem priniesli Book of Spells, ktorý Sony vydal teraz najnovší. Je to niečo na spôsob Harryho Pottera, ale ľudia sa s tým veľmi zabavia, veľmi dobré ohlasy sú na to. Ľudia si to kupujú dosť často, čo sme pozerali recenzie, tak je na to veľmi veľký ohlas. Tak super, ďakujem, zodpovedali sme 3 otázky v jednej, takže ja vám ešte raz ďakujem. Za malo. Takže máme tu zástupcu pre EA, Dušana Šimonoviča, no a máme na ňo pár otázok. Takže prvá otázka je, že oznámte nám, kedy vychádza DLC pre Medal of Honor Wi Fighter. Tak DLCčko pre Medal of Honor Fighter vyjde v decembri a volá sa Handpack, bolo už ohlásené. V Amerike má iný názov, čo je trošičku takoby komplikované kvôli nejakým právam, ale vyjde v decembri a je to niečo o Usamovi bin Ladenovi a jeho vyslobodzovaní a tak ďalej. Áno, takže už keď sme pri tých DLCčkách, sa zároveň spýtam na DLCčko o Battlefield 3, ktoré je Aftermath, že kedy presne vychádza pre prémiových hráčov a kedy pre normálnych? No, tak Aftermath je 4. DLC a vlastne vychádza pre tradične má 4 dátumy vydania v podstate. Prvý sú PlayStation hráči Premia, kvôli exkluzivite Sony, to je vlastne budúci týždeň 27. 4.12. PCčko a Xbox Premium a 2 týždne po nich PCčko a Xbox Normal a medzi to sa ešte narve normálny PlayStation release. Ďakujem. A posledná otázka znie, že čo bude v najbližšej dobe EA vytvárať, alebo čo vlastne bude prezentovať v najbližšej dobe, ktoré hry budú vychádzať? Takže do Vianoc už toho moc není, ale respektíve žiaden akoby veľký release, akoby celá hra, keď neberiem DLCčka, ale po novom roku to zase trošku rozbehneme a február bude obsahovať rovno 3 tituly z takých tých ako povedzme hardkorových hier, keď nepočítam Sims, a to je SimCity, Dead Space a Crysis 3. SimCity to je návrat starej legendy v veľmi novom kabáte, Crysis 3 ten vidíte aj tu na Next Gen Expo, takže choďte si ho zahrať. A Dead Space 3, pokračovanie hororovej akcie, tiež veľmi obľúbená hra v Čechách a na Slovensku pomerne hodne. Takže budeme mať nabitý ďalší rok. No, pre nás je to je len kvartál, že? Keď som hovoril ďalší rok, tak to bude ešte oveľa viac, ale o tom až neskôr. Dobre, tak ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Dobre, takže mám tu zástupca z Dellu a mám pár otázok. Prvá otázka znie, chcel by som sa opýtať, že s akou prevratnou novinkou Dell tento rok na Next Gen Expo prišiel? OK, tých prevratných noviniek je viacej, ale asi tá najväčšia, ktorú sme priniesli, je náš nový convertible tablet a notebook v jednom, XPS 12. Máme tu aj našu kompletnú XPS radu, nový All-in-One 27 desina s touchscreenom, samozrejme Windows 8 zariadenia, všetko. Kompletnú XPS radu, to znamená XPS 13, 14, 15 a to sú asi naše najväčšie novinky, ktoré sme... Takže tento rok na Next Gen Expo by ste chceli s týmto aj zaujať, áno? Áno, to sú zariadenia, o ktorých sme presvedčení, že záujmu. Videl som, že na Alienware počítačoch prebiehajú práve nejaké hry. O aké hry sa jedná? OK, dneska nám beží na Alienwareoch League of Legends turnaj a beží nám FIFA 13. Zajtra máme celý deň Counter-Strike Go. Takže Counter-Strike Global Offensive celý deň zajtra, takže určite sa majú na čo tešiť. Takže ďakujem za odpoveď a za rozhovor. No a ešte sa určite uvidíme. Ďakujem.